Připravit se, pozor! A štartované! Takže velký aplaus, potlesk pre děvčata, pre holky, které už jsou na té 500-metrovej trati. A teraz připravit se, pozor! A je to úplně jednoduché, aby nás nezobrali so sebou. Takže odštartovali jsme aj druhý štart, kategória chlapcov, no aj menšia kolízia na štarte, ale zvládnuté úplně. Budeme hovoriť, že víťazí, pretože víťazí jsou všetci. Máme tu prvých, ktorí dokončili dnes. Poprosíme ďalej, chalani, ďalej kráčajte. Takže ďalej, tam dozláváte. Pozor! A je to! Takže ja ešte raz veľmi pekne ďakujem pani primátorke a pevne verím, že na budúci rok tu už budete stať v teplákoch. Prichystaná na štart. Maričanské vesinky! Tam dovečí sa 370! Jakub Konderla, časté 17.27. Takže Jakub Konderla na prvom městě, a kdo bude druhý? Na tebe číslo 175. Super. Takže připravit se, pozor! A nič. Takže, a teraz, takže, do tretice všetko dobré. Takže, vážení, veľký potlesk pre celé to pestré štartové pole, ktoré sa práve teraz vydalo na trať 10-kilometrového behu Rezidomo Havířovská desítka 2017. Takže, potlesk aj pre týchto borcov, ktorí pomáhajú, aby aj telesne postihnutí ľudia zažili takúto športovú pretekovú atmosféru.
Český reprezentant v triatlone Jakub Pomada sa stal víťazom v čase 33 minút a 55 sekúnd. A modrý, ako by to už zdal, takže vážený potlesk pre borca so štartovým číslom 134, ktorý dobieha dnes na druhom mieste. Lukáš Ožana na druhom mieste a tretie miesto, ale váš obrovský potlesk patrí tomuto borcovi Tomášovi Blablovi. Tak